Že už po prvej tretine bolo po zápase, my sme dali v Michalovciach 5 gólov, nás poteší, ale jednoznačná kvalita bola na domácej strane. Možno za stavu 7-4 tam, keby sme sa troška, alebo pri lepšom šťastí pri presilovke dali na 7-5, ale myslím si, že domáci s prehľadom kontrolovali po prvej tretine. To bolo 4-0. Mňa skôr mrzí, že niektorí hráči majú ambície hrať extraligu a bohužiaľ presedeli po prvej tretine na lavici. Asi je taká úroveň. Viac asi chcú, ako majú, ale myslím si, že 9-5 je pre nás neže lichotivý výsledok, ale dať 5 gólov v Michalovciach. Bolo to pre divákov, jak pred prestávkou. Bola pohoda a myslím si, že okrem domácich chcel asi ten 10. gól aj pán rozhodca. Takže myslím si, že pohodový zápas. My sme spokojní, 9-5. Chlapci si oddychnú a ja domácim prajem, aby to vytuže boli prví. Myslím si, že musú na to mať.